Používaš SPF každý deň? Lebo ak nie, tak ja ti teraz poviem, prečo by si ho mala zaradiť do svojej každodennej rutiny. SPF ťa nechráni len pred slnečným žiarením, ale aj pred spálením, pigmentovými škvrnami a predčasným starnutím. U nás v Kokose nájdeš širokú ponuku SPF a ja ti teraz ukážem tie SPF od Beauty of Johnson s probiotikami a ryžou je najväčšou klasikou a zároveň najobľúbenejším SPF u nás v Kokose. Pleť pekne hydratuje a dodáva ti krásny glow efekt. A čo tak niečo anti-age? Toto SPF s kyselinou hyaluronovou od Dipros má ultra ľahkú gelovú textúru a príjemne chladí, takže je ideálne na leto. No a ak si rada reaplikuješ SPF počas dňa, táto tyčinka od Tokobo bude pre teba tá správna voľba. Má matný finish, takže je super aj pre masnejšiu pleť. Ak máš pleť suchú a citlivú, určite siahni po tomto SPF od Cosir. Obsahuje centelu a pantenol, takže krásne hydratuje, ale zároveň upokojuje pleť. No a ak by si najradšej zobrala všetky, mám tu pre teba riešenie. Táto SPF tyčinka od Medipil spája hydratáciu, anti-age účinky vďaka kolagénu a peptidom, no a zároveň si ju vieš reaplikovať kedykoľvek cez deň. Tak na čo ešte čakáš? Príď si po to svoje k nám do Kokosu.